hrdinu malej vojny, odbojára, kresťana, evanjelika, kultúrneho aktivistu, dokonca aj zakladateľa rybárskeho zväzu Oranoj nad Topľou, doktora Cyrila Daxnera. Doktor Cyril Daxner je významný z hľadiska našich nielen východoslovenských dejín, ale dejín Strednej Európy a Slovenska. Miestu by som okrem knižnice aj pani Beaty Ocelkovej, ktorá je spoluzastavateľkou tohto zborníka. Служба. Ано. Донесте ми каву, силу, идеалне турек. Може би је трошку млека, ако мате. А знаме ми довете ја и того везња дак сме да. А потом ја знаме ми. Расказ. Čo to tu máme? Cyril Daxner, narodený 20. júla 1904 v Tisovci, naposledy s bytom v Ranu nad Topľou, ženatý, evanjelik, 4 deti, 179 cm vysoký, štíhly, obličaj podlhlastý, čelo vysoké, vlasy na bokách štandové plech, oči tma hnedé, fúzy francúzske, brada. Brada normálna. Národnosť slovenská, znalosť reči, plynulé slovenské, maďarské, české, rusky, na bežnej úrovni dorozumenia nemecky. No. Výborné. Takže, vidieť, otec Ivan Daxner, národnohospodár, bankár, nežije, matka Ludmila, nežije, manželka Ksenia Daxnerová, taktiež rodina Daxnerová. Zaujímavé, držite si rodové meno po oboch liniách, krásne. Štyri deti, Eva, Ivan, Cyril, Štefan, ale traja chlapci. Dobre, no, pozrieme. Nie len právnik, ale aj advokát, doktor práv. Dobrý deň, som Cyril Daxner a som vám v dispozícii. OK. Dávodom sa. Sa vás správne ako väzeň Cyril Daxner. Napokon. Načo tie ceremonie, doktorko? Ja nie som všetko, teda ja mám úplne inú prácu. Ak ste dobre vieš, pred pár dňami vypuklo v Banskej Bystrici povstanie 29. augusta. Ako hlási bratislavský rozhlas bolševický púč. Od apríla, čo ťa zaistili, až doteraz za mnou to mlčíš o celej siete svojich spolupracovníkov. A vec sa má tak, že štátnu bezpečnosť to trošku to hnevá. Na východnom Slovensku operuje veľmi nebezpečná partizánska skupina menom Šafárovi. Názov je síce ruský, ale vedie ju Slovák, istý Martin Minarovič. No, je to v podstate slovenský, bývalý slovenský dôstojník letectva Kukorely Ludovít, pôvodom z Kuzmic. Viem,
všetko viem. Ale zdá sa, že aj tebe to niečo hovorí. No, napriek tomu, že sme pochytali z tvojej skupiny viac ako 40 ľudí, ešte zďaleka sme neskončili. A ukoreného banda, teda brigáda, má niekoľko stoviek partizánov a podniká prepady nemeckých jednotiek v podstate na dennej báze. Mám niečo dovolené. Tropovať si sklam. Preceňujete ma. Už nie sú žiadni ďalší spolupracovníci. Všetko podstatné máte spísané. Ale nemaj ma za bobca. Obidvaja vieme, že to nie je pravda. Dlhé roky si viedol, či vodil žandáru a celú ústrednú štátnej bezpečnosti za nos. Odhalili ťa iba úplnou náhodou, aj to iba nedávno v apríli na jari 1944. Čo si budeme hovoriť? Patríš medzi ústredné postavy tzv. Protifašistického odboja na východnom Slovensku. A vy si myslíte, že je to iba tzv.? Zdravím si. Guráš, guráš nechýma, ale naozaj môžeme hovoriť otvorene. Konec koncov, vidíš, že ja si zápis nerobím. A sme tu sami. Odboj, partizáni, banditi, alebo ako. Ja nie som na to, aby som to súdil. Nech už si to posúdia dejiny sami, ale takto. Začneme od lesa. Narodil si sa v Tisovci. V Tisovci. Tam som tiež niečo povývajcov. Ale menom tak sme. Nie si ty... Nie si ty príbuzný toho národovca Štefana Daxnera. Máte na mysli Štefana Marka Daxnera, toho sudcovu advokáta, tak áno, to bol môj dedo. Aké krásne. A akých ešte slávnych slovenských predkov máš vo svojom rodokmeni? Neviem, koho považujete za slávneho, ale môj pradedom bol Karol Kuzma. A teda ako pravíte, trochu poznáte ten Tisovec, tak iste viete, že môj otec, Ivan Daxner, bol pri podpise Tisburskej a Klivenskej dohody, ktoré obie viedli vzniku Československu. Nož ale ani môjho deda a pradeda som nepoznal. Zomreli pred mojim národom. Neuveriteľné. Tak teda vnuk ľavej ruky Štúra a takto krásne si setká vo väzení slovenského štátu. Paradox. A vy si myslíte, že Štúr, Hurbán a Daxner si takto predstavovali slovenský štát? Teda štát, ktorý posiela vlastných vojakov bojovať proti Slovanom? Vieš, ja sa nehádam. Na to tu nie som. Myslí si svoje, ja si myslím svoje tiež. Ale... Keď na to pozerám, tak ty máš medailu za obranu Slovenska z marca 1939 do konca. Dokonca najvyššieho slovenského vyznamenania za hrdinstvo, kde kto s papalášom by chcel mať takú skúšku na saku. Dávali ju v tom 39. len pár ľuďom a keď je začal doktorka. Pravda, bolo to počas malej vojny, keď som viedol protiútok a maďarské pozície v jedinej Rybnici. Bolo to 24. marca 1939. Ten povestný útok smrti?
Hovorí sa, že tam horeli slovenské automobily aj so slovenskými vojakmi. Nepríjemné. Na tú nižnú rybnicu sa nedá zabudnúť. Ale za každú cenu sme museli zastaviť postup maďarských vojakov. V tom času nemali ani delostrelskú podporu. A prečo ste do toho šli? Už niekedy medzi odvahou a hlúposťou je tenká hranica. Išlo o bytie a nebytie Slovenska. Maďari na nás zautočili podkarpatské Rusy z východu po celej línii hrany. Cieľo pomôžu divákne. Môže mi to vysvetliť. Ty, podporca samostatného slovenského štátu a bojuješ za Slovensko. No to mi plne hlava nevie. Pán vyšetrovateľ, my Slováci sme už raz taký. Neustále blúdime medzi hľadaním, medzi malým zlom a veľkým. Ja som si vybral to malé dobro, to v celom veľkom zle, ktoré v tom roku postihlo celú Európu. Slovensko, kde museli ubrániť za každú cenu, a to bez ohľadu na režim. Nemohli sme predsa dovoliť, aby sa sem znovu vrátili Maďari a zotročili nás o svojom novom veľkom Maďarostánku. Nech si to ber. Maďari, v okupácii podkarpatskej Rusy v marci 1939 zabili vyše 5000 ľudí. Dobre. A čo máš potom? Mňa zaujímaš ty. A ty si si na miesto kariéry v 39. vybral odboj. Nož, ja buď taký láskavý. A vysvetlí. Ako je možné, že taký horlivý kresťan, ako si ty, sa v občianskom odboji spojí s komunistami a Lanušilami. Práve teraz, keď Slovensko po boku nemeckej ríše vedie historický, gigantický súboj o zachovanie západnej civilizácie proti bolševizmu. A aká má byť tá nová Európa? Vyvražďovanie nevinných civilistov? Alebo vypaľovanie dedín v Rusku, Polsku či na Ukrajine? Alebo likvidácia celých slovanských štátov ako Československo a Jugoslávia? Alebo vyváženie a vyvražďovanie Židov? Nie, nie, pán vyšetrovateľ. Nemci v skutočnosti nebojujú proti komunizmu tých Stalinov. To je dá stera. Verte si, čomu chcete. V skutočnosti ide o likvidáciu slovanských národov. Samozrejme, že právom po prírodnom bohatstve navíjú. To si aj sám môžete prečítať. Nemeckí novinári kľudne píšu, ako sa tešia na to, kedy si rozparcelujú úrodu černozem na východe a dovezú tam nových nemeckých kolonistov. Môžem prečítať, môžem, ale nechajme to tým rozhodiť. Pozri sa na seba. Pozri, ako si dopadol. Slová. Zo starej slovenskej rodiny, dokonca Zeman, mohol si mať ministerské kreslo. A teraz, namiesto ministerského soka, svoje väzenský mundúr. No, akože si sa tu ocitoval, Vilinkovičari. A prosím vás, najlepšie meta ideálne jemne dosladiť medom. A to... Zúkámu. A ten čaj dosladiť medom. A to odkiaľ viete? Ja? Ja viem všetko. Tak, prosím vás. Ale teraz veci. Celkom šikovne si využíval svoje osobné, pracovné a rodinné kontakty. A u seba doma si spariadal ako taký pavúk nitky tzv. Občianskeho odboja v humennom Bardejove v
Trobkovej a dokonca cez istého doktora Barbariča si mal spojenie na Bratislavu a tam na nikoho iného než na samotného Jána Usiniho. No. A vraj si sa v soli stretával u učiteľa Jana Giereca s Jánom Nálepkom, ktorý prebehol brúsom v 43. No ako to pánu Jan Gierec? Ale tak ho poznáš. No, dobre. Ten nám ufrnkol. A teraz bojuje niekde na strednom Slovensku. UŠB prišla na teba úplnou náhodou, ale na veľké prekvapenie, čo všetko si ty organizoval na nervenika. Nasadili na teba konfidenta Milana Bartáka s krycou legendou vojaka Miloša z posádky Čemernej. Druhý konfident, vojak Štefan Handera, Handera? Musíš vedieť, keď chodím za tvojou gazdinou. A tak sa dostal k tebe domov. UŠB bola priam šokovaná. Nakoniec vás 19. apríla žandárske komando všetkých pozatýkalo. A ty si sa chcel prestrieľať, ale na veľkú škodu ti gazdina skryla zbraň. Veru skryla. Ona. Poďme ďalej. Odkiaľ poznáš Olhu Hamalovú Grebníkovú? Grebníkovú. No pokiaľ viem, tak to je slovenská novina. Zas si so mňa robíš vlázne. Ale ja som ti povedal, že my sa bavíme otvorene. Žena novinárka tvoja spojka už od 30. miliónového. Tvrdo za teba bojuje, len čo je pravda? Niekto zariadil prepustenie tvojej ženy ksenie z väzenia. To asi. A ďalší vedačí. A práve ona chodí k Šaňovi Machovi. Poznajú sa dôverne ešte spred vojny. Čo dôverne? Povedal by som, delikátne sa poznajú. A ona ťahá od bojárov z väzenia. Risto by ťahla aj tvojho brata Igora na smer. Ale Olga. Pekná, podarená do rodinka Slovákov. Všetci pekne rostú. Vnúci Štefana Marka Daxnera, ja musím raz usolci v povstaní. Výborne. Ako dezert komunisti. Ako by sa nechumelilo, veliteľ Hlinkovej gardy, Šanemach bokom plus jeho starý kamarát do hádky pri biliarde Laconomesky, vynikajúco. A nie, tam v pozadí Holka Grebníkov. Ale nejak mi to hlava neberie. Keď to všetko viete, tak prečo to uvežme dovolí? Kto ti povedal, že ja pracujem pre UŠB? Čak, nech si to tí hlupáci aj s Nemcami vyriešia sami. Bohužiaľ vedela, pretože Olga, táto zväzenie musia. Nemci ťa nepustí. A keď slovenská prokuratúra ťa nechce vydať, Nemcov. Zachvíľ. No počkajte, ale kto vlastne ste? A čo o tom chcete? Ja som myslel, že som trošku inteligentnejší. Že si na to prišiel? Povedzme, že pre teba osud. Olga Grebeníková akoby tušila tragický osud Sigurda Daxnera. Nevzdávajúca vynakladala veľké,
ale bohužiaľ márne úsilie ho zachrániť. V čase, keď Nemci prestali dôverovať Machovi a slovenskej vláde vôbec, zmocnilo sa gestapo politických väzňov. Vo februári 1945 napriek protestu slovenského prokurátora odviekli všetkých do koncentráku Mauthausen. Na rozdiel od mnohých iných, ktorí vo väzení vyzradili mena spolupracovníkov, Daxner neprezradil žiadne podrobnosti. Sme v Mauthausene už 5 mesiacov. A všetci už zomreli. Zostal som úplne sám. Ale ja musím prežiť. Ja sa vrátim. Vrátim sa živý. Musím. Vypočujte si rozsudok v mene slovenských dejín. Cyril, už veľmi chorý, sa po oslobodení vracia do Bratislavy 24. mája 1945. Zlode sa snaží z posledných síl dostať k bratovi svojej matky, spisovateľovi Jankovi Jesenskému. Od únavy zaspí na ulici a z chladného počasia dostane zápal plúc. Profesor Sumbol sa ho snaží zachrániť. Daxner dňa 17. júna 1945 zomiera v nemocnici na hlbokej ceste. Pochovaný na cintoríne pri Kozej bráne. Dátum sa zhoduje s dátumom Memoranda národa slovenského zo 7. júna 1861, ktoré inicioval jeho starý otec, štúrovec Štefan Marko Daxner. 7. jún sa narodila i jeho vnúčka Jarmila. Nadporučík doktor Cyril Daxner sa radí medzi hrdinou Malej vojny, kľúčových odbojárov a zanietených kresťanov a národovcov a je odsúdený do panteónu národovcov. Olga Hamalová Grebníková, výstup z dejín. Olga bola prvou slovenskou profesionálnou novinárkou, zapojená do odboja už roku 1939. Významná spojka od Jána Ursínyho, ktorá zachránila mnohých odbojárov. Podobne ako pri iných hrdinoch, aj na ňu dejiny zabudli. Zomrela ako 96-ročná v Bratislave v roku 1991. Množstvo informácií o významnom človeku slovenských dejín doktorovi Daxnerovi, kde sme mohli ešte vernejšie vytvoriť jeho obraz, ktorý sme už mali prezentovaný a ktorý sa snažíme prezentovať verejnosti a aj my sa snažíme ešte vyskladať čo najväčšiu mozaiku jeho príbehu. A je dobré, že sme teraz v závere mali možnosť a že sme prišli sem na miesto, kde strávil niekoľko rokov v našom meste a kde môžeme aj takto doplniť tú atmosféru dnešného slávnostného dňa za autentický odovzdaním a zavesením tohto venca potvrdíme, že sme radi a sme hrdí na to, že v našom meste pôsobil takýto významný človek. Ja už poviem iba krátko, som veľmi hrdý na to, že som občan tohto starobilého slovenského mesta v Ránu nad Topľou, ktorá je skutočnou perlou horného Zemplína, ale aj takou baštou slovenského pohybu. Ja som posledné
týždne strávil štúdium z inej téme, dejín vlastne Horného Zemplína. Zistil som, že Horný Zemplín na Vrano patrí medzi najslovenskejšie mesta, že tu je to slovensko-slovanské osídlenie, výrazné od naozaj prapočiatku od 5. 6. storočia, takže máme byť na čo my skutočne pokrví starí Slováci hrdí na Vrano a o to viac hrdí na doktora Cyrila Daxnera, ktorý bol dokonca profesíne právnik, advokát a Slovenská advokátska komora na ňo nezabudla. Ja chcem poďakovať, nie je tu prítomný doktor Kerecman, ktorý venoval čas svojho života objavovaniu vlastne pamiatky význačných slovenských advokátov, medzi ním aj Daxnerovcov. Vážený pán primátor, prosím. Hoď, bo.